Čiži, doplatíš mi, mám 3 centy. Doplatíš mi, mám 3 centy. Nie. Si prachatý. Poďme, nie? Počkaj, vyberám peniaze. Už iba Samé drobňaky 2 minúty môžeš točiť? Aj. Kvôli pamäti? Aj. Také dlhé jedno video? Nie, to mám toľko videí a obrázkov. Ej. A asi ešte ani zďaleko. Nekončíme. Poďme. Na utrotenie mám 49 centov. Bežme. Chlapci, bežíme. Takto sa tu hodí pauza.